ale možnost pokání to na zemi a možnost odčinit za naše hriechy v očistci je darom Božího milosrdenstva. Preto aj očistec je darom Božího milosrdenstva, lebo tam budeme mať možnost odčinit za naše hriechy, aby sme sa mohli dostať do neba. Keby bol Boh len spravodlivý, očistec by nepotreboval, lebo za ťažký hriech by sme boli hneď synmi večného zatratenia, z ktorého niet záchrany. Aby sa v osude človeka, ktorý upadol do hriechu, mohlo uplatniť Božie milosrdenstvo, ktoré prevýši Božiu spravodlivosť, bolo potrebné, aby sa Syn Boží stal človekom a na kríži za nás zaplatil to, čo by človek nebol schopný zaplatiť vlastnými silami. Na Kristovom kríži je prítomná Božia spravodlivosť, ktorá žiadala náhradu za naše hriechy, ale na tom istom kríži je prítomné aj nekonečné Božie milosrdenstvo, ktoré nám v Kristovi dáva možnosť pokáním naprávať naše previnenia. Tak ako očistec je znakom Božej spravodlivosti, že krivdy musia byť odčinené, ale aj znakom Božieho milosrdenstva, že tam je nám daná možnosť všetko odčiniť. Kristovo dielo v tomto svete, od jeho vtelenia až do zmrtvých vstania na nebo vstúpenie, je darom Božieho milosrdenstva. A toto jeho dielo vo svete neustále sprítomňuje Kristova cirkev cez Kristovo kňazstvo. Preto aj motto dnešnej púte nás upozorňuje, že Kristovo kňazstvo je darom Božieho milosrdenstva. Keď uvažujeme o Božom milosrdenstve a o Božej spravodlivosti, uvedomme si, že sa nám treba usilovať aj o jedno, aj o druhé. Ak by sme začali presadzovať spravodlivosť bez milosrdenstva, sme vo veľkom nebezpečenstve, že sklzneme do nespravodlivej krutosti. Ak pri uplatňovaní milosrdenstva zabudneme na spravodlivosť, sklzneme do pseudomilosrdenstva, ktoré bude proti spravodlivosti. Spravodlivosť od nás vyžaduje, aby sme hriech vždy odsúdili a nikdy netolerovali kompromis s hriechom. Milosrdenstvo chce, aby sme vždy dúfali, že hriešník sa môže obrátiť a aby sme mu chceli pomôcť. Ako som už spomenul, cirkev v dnešnom svete sprítomňuje milosrdného Ježiša Krista a je ohlasovateľkou jeho milosrdenstva. Nezabúdajme však, že aj cirkev potrebuje milosrdenstvo, hlavne zo strany svojich veriacich, aj zo strany svojich kňazov. Ľudia tohto sveta vo vzťahu k cirkvi chcú tvrdo a nemilosrdne presadzovať spravodlivosť. Preto je cirkev týmto svetom odsúdená. Raz je odsúdená za to, že trestala niektorých svojich kňazov a veriacich, inokedy je odsúdená za to, že ich netrestala. A je to tak. Nemohla sa zmieriť s tými, ktorí tvrdošine zotrvávali vo svojich hriechoch a odmietali pokánie. Ale musela prejaviť milosrdenstvo voči tým, ktorí uznali svoju vinu a pokánie konali. Aj dnešný svet denne súdi cirkev. V svetských médiách takmer nie je spravodajstva, v ktorom by nebola cirkev súdená. Musíme s pokorou uznať, že stali sa mnohé chyby. Cítime však, že v tom spravodajstve nie je milosrdenstva. Spravodlivosť bez milosrdenstva sa ale rýchlo zvrhne v nespravodlivosť. Svet je až tak v úvodzovkách super spravodlivý, že terajšieho svätého otca by chcel zatýkať za to, čoho sa mal niektorý kňaz dopustiť pred 30 či 50 rokmi. My
Milí bratři a sestry, ta spomínaná super spravodlivost tohto světa je spravodlivosťou bez milosrdenstva. Může být pre nás někdy lákavá, ale pozor, může být velmi krutá a může se sklznout do nespravodlivosti. Tí, čo sa stanú jej objektom, alebo ju neuniesú, alebo budú ukrivdení. Takáto super spravodlivosť je ďaleko od nás. Ľudia potrebujú nádej. A nádej nám môže zabezpečiť iba milosrdenstvo. Buďme preto milosrdní, lebo taký je náš Boh. Buďme milosrdní, lebo naše milosrdenstvo potrebujú bratia a sestry okolo nás. Ním im darujeme radostnú nádej. Bratia a sestry, vaše milosrdenstvo potrebuje aj cirkev. Potrebujeme ho aj my, kňazi, a cez opravdivé milosrdenstvo sa môžete stať aj skutočne spravodlivými ľuďmi. A to je veľká vec. Nezabúdajme na slova Pána Ježiša. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo.